Podľa všetkého bude mrznúť na celom území aj dnes v noci a ešte k tomu sa pridá od severozápadu aj oblačnosť so slabým snežením, ktorého bude viac na severe. Teplota poklesne na -1 až -8 stupňov. Cez deň už bude počasie krajšie a ak zasneží, tak iba slabo a výnimočne. Na západnom Slovensku bude prevažne jasno až poloblačno s teplotou od 2 do 6 stupňov. Na strednom Slovensku bude takisto zväčša jasno. K večeru môže slabo na severe snežiť. Teplota -1 až +5 stupňov. No a podobne bude aj na východe. K večeru ojedinele na severe zasneží. Teplota vystúpi na -1 až +5 stupňov Celzia. V piatok má byť premenlivá oblačnosť so snežením, na severe aj s trvalejším. Bude veterno a teplota vystúpi na -2 až +5 stupňov. V sobotu sa ochladí ešte viac, a to na -6 až +3 stupne. Počasie bude premenlivé s početnými snehovými prehánkami. V nedeľu bude ešte chladnejšie, a to -6 až 0 stupňov. Z počiatku má byť polooblačno, ale neskôr sa obloha od západu zamračí a lokálne aj slabo zasneží. No a v pondelok má byť oblačno až zamračené, na mnohých miestach so snežením. V nížinách bude padať aj dážď so snehom. Mierne sa oteplí, a to na 0 až +5 stupňov. To je zatiaľ všetko. Dovidenia večer.